Kimberly, prepáč mi. Čo si tam robila? Merala som sa, Monita, to je hrozné. A vyzerá to tak, že som sa tento týždeň o milimeter zmenšila. To naozaj? A ty tu čo robíš, Mona? Hľadám Kikeho, kde je? Neviem, pretože Mercedes ho poslala niečo vybaviť. A kedy? Asi tak pred hodinou. Prečo? Čo sa deje? Deje sa to, že Kike dlhuje Kalostrovi 1000. Chudák Kike, Mona, teraz to má naozaj už spočítané, už mu... Chyť! Kike mu sa nič nestane, lebo ja tie peniaze zoženiem. Áno, a čo, vykradneš banku? Nie. Požiadam o ne Martina. Monita, myslím si, že sa dostaneš do poriadnej šlamastiky.